Office 365 je viac ako len Office, ktorý používate a máte tak radi. Na zariadeniach, ktoré používate najčastejšie, kedykoľvek ho potrebujete a kdekoľvek sa nachádzate. Počnúc s programom Word, Excel, PowerPoint a Outlook, vám Office 365 ponúka všetky známe aplikácie, na ktoré ste zvyknutí. Teraz spolu s ďalšími nástrojmi, napojenými na cloud, ktoré vám pomáhajú komunikovať, spolupracovať a urobiť viac práce. Vďaka flexibilite cloudu vaše súbory nikdy neuviaznú vo vašom pracovnom počítači alebo notebooku doma. Office 365 vám umožní virtuálne zdieľať a synchronizovať dokumenty kdekoľvek a kedykoľvek pracujete. Buďte flexibilní a zostaňte v kontakte. Pozrite si kalendár vášho tímu a zistite, kto je online, posielajte im rýchle správy alebo dokonca komunikujte tvárou v tvár. Alebo ešte lepšie, pracujte na jednom dokumente spoločne a v rovnakom čase. K dispozícii máte Word, Excel, PowerPoint, Outlook i celý zvyšok služby Office, všetky prepojené cloudovými riešeniami, ako napríklad spoluvytváranie dokumentov alebo videokonferencie. To všetko máte spolu s automatickými aktualizáciami, globálnou sieťou špecializovanej podpory a 99,9% zárukou dostupnosti. Získate príležitosť dokončiť svoju prácu 365 dní v roku, 24 hodín denne, 7 dní v týždni.